Potatranské mesto Liptovský Hrádok má vo svojom katastrálnom území málo docenenú jedinečnú raritu. Priamo v severnej časti mesta, obklúčenej sídliskovou zástavbou, má v nadmorskej výške okolo 650 metrov najvyššie položené arborétum v strednej Európe. V arboréte sa nachádzajú štvrté najrozsiahlejšie zbierky svetovej dendroflóry na Slovensku. Hradocké arborétum vzniklo pred 110 rokmi. Založil ho bývalý riaditeľ lesníckej školy, ktorá sa v tom čase volala školou horárskou, po obnovení lesníckeho štúdia zhruba po 70 rokoch. Slúžilo, alebo bolo založené za tým účelom, aby študenti lesníckej školy jednak prakticky sa v ňom vzdelávali a jednak, aby mali aj pri tomto poznávanie drevín. V podstate toto arborétum bolo založené na 27 hektároch. Boli k tomu pridružené aj škôlky, kde sa pestoval sadbový materiál. Bola tu liaheň ryb, boli tu ovocné sady. Proste toto arborétum bolo ponímané v širšom meritku, ako je tomu dnes. Najväčší rozmach arboréta začal, alebo bol asi v rokoch 1920 až 30. Hradocké arborétum má značný aj vedecký význam. Je to hlavne z toho hľadiska, že sa tu nachádza v súčasnej dobe okolo 700 taxonov drevín. Tento stav sa pohybuje viac menej od tých 710 do 730 v posledných rokoch, kde sú dreviny umiestnené podľa tzv. Geografických areálov. V našom arboréte máme v podstate 3 areály a potom sú tam iné plochy na pestovanie zvláštnych druhov drevín. Najväčší areál je americký areál, severoamerický areál, kde by mali byť sústredené dreviny zo Severnej Ameriky. Ďalej je to areál východnej Ázie, potom je to zmiešaný euroázijský areál a potom sú tam plochy, na ktorých sa pestujú špeciálne dreviny pre okrasné účely, ako sú napríklad stálozelené dreviny, vresovišťa, rododendrony a podobné iné popínavé dreviny a iné druhy drevín.
Vojnové roky sa nepriaznivo zapísali do existencie arboréta. Botanická plocha zaburinievala a zarástla krovinami. Mnohé cudzokrajné dreviny ustúpili expanzii domácich drevín. Takmer 25 rokov arborétum striedalo majiteľov, ktorí mu neposkytovali potrebnú odbornú starostlivosť. Až v roku 1960 bolo arborétum trvalo oplotené a doplnila sa sieť chodníkov. Vznikol však nový problém súvisiaci so sprístupnením a spriechodnením arboréta. Arboretum sa ocitlo následkom zástavby mesta Liptovského Hrádku v strede mesta. Pri jeho zakladaní bolo na okraji mesta, preto to arboretum nebolo aj tak navštevované, to arboretum. Pritom bolo predtým tak v arborete, že boli dané úplne jednotliví návštevníci, dostávali takí známejší alebo zodpovednejší ľudia, mali kartu, ktorý mohol so sebou zobrať na návštevu arboreta so sebou maximálne 5 ľudí, za ktorých on bol zodpovedný. Teraz ale toto všetko padlo, fakticky sa dá povedať, a arboretum je voľne navštevované. 1. decembra 1982 bolo arborétum vtedajším ministerstvom kultúry vyhlásené za chránenú študijnú plochu. Medzi tým sa vlastnícke práva opäť vrátili pôvodnému vlastníkovi, strednej lesníckej škole v Liptovskom Hrádku, a začala sa cieľavedomá snaha zaviesť v arboréte taký návštevný režim, ktorý by zaručil ochranu vysadených drevín. A tak sa narodilo nečakané jablko sváru, ktoré sa ani obyvateľom mesta, ani vlastníkovi arboréta doteraz nepodarilo zahodiť za plot. Mimochodom, práve ten imaginárny plot sa stal hmatateľnou realitou a na jeho oboch stranách stoja dnes dva tábory s rozdielnymi názormi na jeho funkciu. To arboretum je taká krásna študijná plocha, ale zošpatilo ho tento plot tu na. Ja neviem, prečo tento plot sa tu nadal. Niekedy sa pamätám, ja síce nemám veľa rokov, ale všetky tieto vchody boli tam 2 alebo 3 tam boli. Tu boli 1, 2, 3, takisto tu bol 1 za poliklinikou. Boli priechodné chodníky, cez celý park krížom sa dalo ísť, celým parkom sa dalo ísť, tam bolo jazierko plné vodičky, teraz sa tam asi tá voda už napustí, neviem prečo. Ale veľmi ma mrzí, že tieto všetky bráničky sú zavreté. Vyrástla tuto pri parku. Tu sme bývali vedľa a nebol ani len ten vonkajší plot. Pravdepodobne asi čím viac oplocujú, tým viacej ľudia robia škodu. Tým, že sme niektoré vchody uzavreli na tomto arborete, pozná to už na týchto našich výsadbách, ktoré už tak netrpia takým olamovaním týchto konárov, jednak aj stratou týchto vysadených stromkov jednotlivých. Hlavne tiež trpia čo sú poškodzovanie týchto lavičiek a smetných košov. Čo je tak, že to nestačíme my ani opravovať. Jednak na to nemáme peniaze a jednak i časové to my nestíháme. Je to nedokončené, niečo je začaté a teda keby to bolo dokončené, tak možno je to v celku pekné miesto oddychové. Arboretum, no páči sa mi toto arboretum, len myslím si, že toto bolo kedysi krajšie. Ľudia si to viacej vážili, ale od tej doby, čo tu to oplotili, viete, tak to ide dolu vodou všetko tu. Súčasný režim v Hradockom arborete je odlišný od režimu, ktorý panoval v 80. rokoch na ich začiatku. A to preto, že vtedy bol schválený štatút arboreta, ktorom boli zakomponované aj návštevné hodiny, kde bola návrh, že arboretum sa na noc bude zatvárať. Žiaľ Bohu, aj keď bol štatút schválený, aj tak arboretum je stále celodenne otvorené. Toto je práve ten kameň úrazu v našom arborete, že je to vlastne v centre mesta, že to arboretum je priechodné, celých 24 hodín otvorené a tým dochádza k jeho značnej devastácii tým, že ľudia jednak oblamovajú z neho tie jednotlivé dreviny, vyťahujú, ničia menovky, ktoré tam umiestnime a východisko z tohoto stavu je len podľa môjho názoru jediné.
a to také, ako už bolo raz kedysi dané. A to je uzavrieť toto arboretum, pre verejnosť ho otvárať len v návštevných hodinách, lenže si uvedomujem aj druhú stránku veci a to je tá, že musí tu byť potom jednak strážna služba, jednak tu musí byť človek, ktorý bude ako sprievodca pre potenciálnych záujemcov a potom by toto arboretum mohlo spĺňať to, čo mu patrí z titulu aj toho, že je to chránená plocha, je to chránený areál a musí byť aj takto obospodarované. Že Hradocké arboretum je dosť neupravené, pretože podľa mňa ešte nedorobené. V podstate tam nič nie je. Položili pár kameňov a to je všetko. Nie sú tam žiadne zaujímavé rastliny, všetko to zarastá. Nie som spokojný s týmto stavom a predpokladám, že sa kompetentní zamyslia, otvoria arboretum tak, ako bolo voľa kedysi, keď som tu ja, mladý, prišiel do Hrádku. Dobrý deň, prosím vás, čo si myslíte o arboréte? Dobrý deň. No tak arboretum si myslím, že je jedno pekné miesto v Hrádku, kde sa dá aj odýchnuť, len škoda, že je dosť tu na vandalizmu a ten plot, čo sa tu nastával, tak to naozaj svedčí o tom, že v Hrádku asi dosť toho vandalstva sa robí. Môj osobný názor je taký, že arboretum treba, aby bolo uzatvorené aspoň cez nočnú dobu. Pretože najviac takej neplechy, sa dá povedať po slovensky, sa páchá tu vo večerných hodinách, kde tu chodia takí nevítaní návštevníci, ktorí tu robia túto našu všetku protiveň. No, kedy, ako sme to my volali, toto bol park. Nie arboretum, ale park. Bolo to všetko otvorené, nebolo to ohradené a bola to veľmi pekná príroda. Teraz je všetko ohradené a sa mi zdá, že je to horšie, ako to bolo kedy. Jazierko bolo plné pekne vody. Tu na rybári mali takú liaheň. A oni sa o to starali, z Belej prichádzala voda do jazierka. No a teraz, čo povedať, je to spustnuté, je to nepekné. No, tak vám poviem. Je ťažké robiť rozhodcu v spore okolo plotov v arboréte. Obe strany majú svoju pravdu. Myslím si však, že riešenie je celkom jednoduché. Pri nedostatku peňazí na ochranu územia arboréta stačí na to aj trocha úcty. Úcty nás, občanov, k dobrovoľnej práci študentov Strednej lesníckej školy, úcty k úsiliu správcu arboréta o zachovanie miznúcich a vzácnych drevín.